Dobrý deň, priatelia a naši zákazníci. Dnes vám ukážem dve naše hrubostené kotliny Strong. A hneď na začiatku poviem jednu vec. Toto nie je tenká plechovka, ktorú posuniete jedným prstom. Ide o pevné 2 mm kotliny, ktoré si ukážeme úplne zblízka. Hrúbka 2 mm a zvuk železa. Pevný materiál znamená aj poctivú hmotnosť. Podľa veľkosti a kompletného vybavenia sa hmotnosť môže dostať až približne k 20 kg. Táto váha nie je nevýhoda, ale znak robustnej konštrukcie. Kotlina stojí pevne na kovových nožičkách a pri manipuláciách odporúčam použiť obe ruky, prípadne druhého človeka. A teraz sa pozrieme na výšku. Priestor ohniska má približne 43 cm. Samotné telo kotliny spolu s nožičkami má približne 58 cm. Pri druhom videu si ukážeme, ktoré pánvice a kotlíky pasujú do našich kotlín. Kotliny už máme naskladené v sklade u nás vo Viničnom, alebo si ich môžete pozrieť na našom e-shope lacnekotlíky.sk. Ahojte.